Ahojte. V kuchyni Lidla si dnes pripravíme zapečené kuracie prsia s kozím sírom a paradajkami. A ako prílohu si urobíme jednoduchú brokolicu restovanú s cesnakom. Tak rovno sa pustíme do toho. Začneme od prílohy. Brokolicu si rozdelíme na menšie ružičky a poriadne umieme. A teraz si ju uvaríme vo vriacej osolenej vode. Brokolicu si uvaríme iba do polomeka. Kým sa nám brokolica uvarí, tak sa pustíme rovno do prípravy kuracích prs. Kuracie prsia si otvoríme takýmto rezom, urobíme z toho proste tenší plátok a ochutíme solou a černým korením. Rozohrieme si panvicu a medzi tým si precedíme brokolicu. Brokolicu si takto necháme odkvapkať. Na panvicu si pridáme olivový olej a kým sa nám rozohrie, tak si pripravíme aj ďalšie ingrediencie. Sú to paradajky, ktoré si nakrájeme na plátky a takisto budeme potrebovať aj švarcvaldskú šunku, ktorú si takto rozdelíme. Parmicu máme poriadne rozohriatú, takže môžeme pridať kuracie prsia. Kuracie prsia opekáme po obidvoch stranách pekne do zlatohneda. Obratíme na druhú stranu a môžeme pridávať ďalšie ingrediencie, s ktorými si budeme kuracie prsia zapekať, a to sú paradajky, švarcvaldská šunka a kozí sír. Švarcvaldskú šunku pridáme na parmicu a ešte krátko opečeme. Vôňa to tu naozaj nádherne. Pridáme trošku orestovanú švarcvaldskú šunku a teraz pridáme navrch kozí sír. A takto pripravené kuracie prsia si dáme zapiecť do rúry. Ale používame na zapekanie parmice, ktoré sú na to určené. A kým sa nám kuracie prsia pekne zapečú, tak si pripravíme aj rýchlu prílohu, spomínanú brokolicu na cesnaku. Takže pár stručíkov cesnaku si nasekáme na platky. Pridáme na rozohriatú panvicu s olivovým olejom. Pridáme aj trochu masla. A chvíľu počkáme, kým sa cesnak neopečie do zlatista. K cesnaku pridáme predvarenú brokolicu, okoreníme a osolíme. A ešte chvíľu na panvici orestujeme. Tak a brokolicu máme hotovú. Poďme sa pozrieť na naše kuracie prsia. Takže môžeme si začať servírovať. Na tanier si naložíme brokolicu a navrch položíme hotové zapečené kuracie prsia s paradajkami a kozím sírom. Na záver to pokvapkáme olivovým olejom a dozdobíme to ešte listkami čerstvej bazalky. Naše rýchle, chutné a naozaj vkusné jedlo je hotové. Prajem vám dobrú chuť.